8. kapitola Evanjelia Jánovho. Takže kto chce kam, pomôžeme mu do stanu. A kto chce počúvať, tak dáme sa do toho. Pomodlíme sa. Drahý náš Pane, opäť chceme otvoriť Tvoje slovo a uvedomujeme si, že bez Ducha Tvojho Svätého nie sme schopní mu správne rozumieť. Zvlášť práve tak náročnému príbehu, ako je ten, ktorý nás teraz čaká. A tak ťa pozývame medzi nás a prosíme, otvor naše oči, aby sme neboli ako tí, ktorí odmietali vidieť niečo len preto, že to nesúhlasilo s tým, čo verili predtým, pretože to bolo pre nich nové, alebo pretože sa im to nehodilo. Pomôž nám sústrediť sa a my ti chceme vzdávať slávu za to, aké zmeny to spôsobí v našich životoch. Amen. 8. kapitola Evanjelia Jánovho. Podľa toho, aký máte preklad, tak zistíte, alebo nezistíte, ak máte roháčkovú Bibliu, že príbeh z 8. kapitoly verše 1 až 11 sa nenachádzajú v najstarších gréckych rukopisoch. Žiadny cirkevný otec, ktorý komentuje Evanjelium Jánovo, neuvádza tento príbeh. Nachádza sa až v rukopisoch z 10. až 12. storočia. Tento príbeh v iných rukopisoch sa nachádza u Lukáša. Na jednom mieste Lukáš 24:53, na inom mieste Lukáš 21:38. Jedno je isté, že je to autentický materiál. Alebo dokážete si predstaviť nejakého mnícha v 10. storočí, že si vymyslel takýto príbeh o Ježišovi? Je evidentné, že ak toto by sa nestalo a nebol by to autentický materiál, nemal by šancu, aby bol zaradený do Biblie. Naopak, dôvod, prečo sa nenachádza v mnohých rukopisoch, je, že ľudia majú problémy s týmto príbehom, pretože sa im zdá, že Ježiš to príliš naľahko berie. A viete, že sexuálne hriechy v myslení mnohých ľudí sú tie najvážnejšie hriechy. Brat Lováš, nech mu je zem ľahká, rozprával príbeh o budíku, ktorý zvonil vždycky na 4. Takže adventistom tiež niekedy budík zvoní buď na 4 alebo na 7. Mimochodom, ten príbeh dobre zapadá do toho. Verš 15 hovorí, ja nikoho nesúdim, 8:15. Verš 21 hovorí, zomriete vo svojom hriechu. O to sa tam jedná, o to tam ide. A koniec 8. kapitola sa končí tým, že ľudia zoberú kamene a idú zabiť Ježiša. Takže je zaradený na zaujímavom mieste. Kapitolu som rozdelil na niekoľko častí a síce v tejto kapitole si všimneme kontrasty. Kontrasty, ktoré ukážu na láskavosť Ježiša Krista a na ľudskú biedu alebo zlobu ľudí. Takže verše 1 až 11 zákon a milosť, verše 12 až 20 svetlo a tma, verše 21 až 30 život a smrť, verše 31 až 47 sloboda a otroctvo, no a 48 až 59 úcta a pohrdanie. Takže verše 1 až 11 zákon a milosť. I odišiel každý domov. A Ježiš odišiel na vrch Olivový. Zaujímavé. Všetci idú domov a Ježiš nemá, kde by hlavu sklonil. Ježiš ide na vrch Olivový. Včas ráno však vošiel zase do chrámu a všetok ľud prišiel k nemu, posadil sa, opäť vidíte, ako v 6. kapitole Ježiš učí posediačky, posadil sa a vyučoval ich. Tu zákonníci a farizei, Ján nespomína saduceov. U Jána sú vždycky farizei a zákonníci. Zákonníci a farizei priviedli ženu pristihnutú pri cudzoložstve, postavili ju do prostredku a povedali mu, majstre, túto ženu pristihli, keď cudzoložila. Mojžiš nám v zákone prikázal takéto ukamenovať. Čo povieš ty na to? Ale to povedali, aby ho pokúšali a mohli obžalovať. Ježiš sa však zohol a prstom písal po zemi. Keď sa však neprestávali spytovať, spriamil sa a riekol im, kto je z vás bez hriechu, nech prvý hodí po nej kameňom. A zase sa zohol a písal po zemi. Keď to počuli, odchádzali po jednom, počnúc od starších, takže zostal sám Ježiš a žena, ktorá bola v prostriedku. Ježiš sa spriamil a riekol jej,
žena, kde sú? Nikto ťa neodsúdil? Odpovedala, nikto, pane. Na to jej povedal Ježiš, ani ja ťa neodsudzujem, choď a odteraz viac nehreš. Bolo by nepríjemné byť obviňovaný z cudzoložstva. Ešte trapnejšie by bolo, keby vás nachytali pri skutku. Ale ešte horšie bolo, keby vás priviedli do prítomnosti nepoškvrneného a bezhriešného baránka Božieho Ježiša Krista. A to je to, čo sa stalo v našom príbehu. Text používa slovo cudzoložila. Je jasné, že teda ide o vydatú ženu, ktorá podvádza svojho muža. No a tu je hneď prvý problém. Prečo? No pretože Levitikus 20.10 a Deuteronomium 5. Mojžišova 22.22 hovorí, že obidvaja majú zomrieť. Na to, aby sa cudzoložilo, treba dvoch. Aspoň naposledy, keď mňa učili niečo, tak to tak bolo. Svet sa mení, no ale... Ježiš sedí v chráme, vyučuje ľud. Dojdu farizeovia, vtrhnú na miesto, prerušia Ježišovo kázanie, strčia doprostred ženu, povedia učiteľu, je tu problém, ako ho vyriešiš? No a je vám jasné, že majú na ňo pripravenú geniálnu pascu. Pretože Ježiš je známy ako priateľ hriešnikov. Zastane sa ženy a povie, je tam toho. Nič si z toho nerobte. Tak povedia všetkým ľuďom, Ježiš nerešpektuje zákon. Nie je účinnejšieho spôsobu, jak zničiť ľudí a odpísať ich v cirkvi medzi veriacimi je, než o niekom povedať, že je liberál. Už skončil. Stačí, aby ste povedali, neberie vážne Božie veci a je po ňom. Farizei to vedia. Na druhej strane, ak Ježiš povie samozrejme, Mojžiš povedal kamenovať, aj keď text nepovedal kamenovať, text hovorí, že majú zomrieť, ale áno, kamenovanie je spôsob, akým sa prevádzal trest smrti. Ježiš sa dostane do problému s ľuďmi, ktorí vedia o tom, že Ježiš bol priateľ hriešnikov, za B s Rimanmi, pretože Židia nemajú právo vynášať trest smrti. Nech Ježiš rozhodne zareaguje akokoľvek, je v probléme. Geniálna pasca. Ľudia hovoria, máme ho. Ježiš nemôže zároveň byť priateľ hriešnikov a Ježiš nemôže zároveň vyvýšiť zákon. Ako reaguje Ježiš? Čítali sme, že sedel, tak sa len zohol a začne písať. Toto je jediné miesto Nového zákona, ktoré hovorí o tom, že Ježiš písal. Ježiš neodpovedá. Čo môžete povedať v takej situácii? Nech povie čokoľvek, je to zle. Píše. Čo píše? Nevieme. Text nehovorí. Môžeme sa domnievať, čo asi písal. Verš 8 hovorí, že ľudia boli obviňovaní. Verš 9. Boli obviňovaní vo svojom svedomí. Čo asi Ježiš napísal také, že ľudia sa cítia obvinení? Že ich svedomie ich obviňuje. A čo je zaujímavé z verša 9. je, že Ježiš napísal niečo, že ľudia sa cítia obvinení, ale Ježiš nie len, že napísal to, čo ich obvinuje, Ježiš to dokonca chronologicky zoradil. Takže sa začínajú postupne vytrácať. A síce, ako? Od starších, ktorých hriechy boli početnejšie, až po mladších, ktorých hriechy boli čerstvejšie. Zrejme Ježiš písal hriechy ľudí. Už som vám povedal, je to jediné miesto, kde Ježiš píše. V starom zákone Boh tiež písal. Čo? Zákon. Boh písal svojim prstom zákon. Píše ho kam? Do kameňa. Ježiš, ktorý je tiež Bohom, sa zohol a písal svojim prstom. Píše kam? Do prachu.
píše čo? Hriechy ľudí. Vážení, hovorí nám to niečo o tom, aký je Pán Boh? Zákon napíše do kameňa. Hriechy ľudí napíše do prachu, do piesku. Stačí jeden slabý závan vetru a je potom. Žiaľ, my ľudia to máme presne naopak. Hriechy ľudí máme vytesané do kameňa. Jasné, no už viem, o kom je. No to je ten, ktorý vtedy, no jasné. Tamtá, no, kto by zabudol, jasné, pamätáme si. Dokážete si predstaviť, čo by to bolo, keby Ježiš napísal do kamennej dlážby Jeruzalemského chrámu niekoľko hriechov tých ľudí? Ako by dodnes chodili turistom ukazovať. My máme hriechy ľudí napísané do kameňa. To, čo ste kedy vyviedli, sa s vami vlečie. Jasné. Kto by zabudol? A princípy? Tie máme napísané do piesku. Ako sa nám hodí, tak si ich prispôsobujeme. Nie tak Ježiš. Boh píše zákon do kameňa a hriechy do piesku. Do prachu. A keď len neprestávajú dotierať, Ježiš nakoniec prehovorí. Povie čo? Dobre. Kto je bez hriechu, nech prvý hodí kameňom. Prečo? Deuteronomium 5. Mojžišova 17.37 zákon totiž prikazoval, že svedkovia musia kamenovať. Aby nebolo možné len tak niekoho ohovoriť a lacno odsúdiť, prvý musí hodiť kameň ten, kto bol svedkom hriechu a nemohol tomu zabrániť. Na čo sa nikto neozve? Prečo? No práve sme skončili 7. kapitolu a videli sme, ako Ježiš vytrel oči farizeom a zákonníkom a výsledkom bolo čo? Že všetci išli do svojho domu, ale niektorí išli kuť pikle a pripravovať niečo na Ježiša. A čo pripravili? Pascu. Pretože zrejme tí, ktorí odsudzujú, boli tí, ktorí zaranžovali, ktorí narafičili celú scénu. Ťažko sa vám bude hádzať kameňom, keď viete, že vy ste pri tom boli. Keď vy máte maslo na hlave, či blato za ušami, pretože viete, že asi ďalší by ste mali byť vy na rade. Nakoniec všetci odišli. Zostal len Ježiš, sám a žena uprostred. A žena, ktorá čaká, z ktorej strany priletí kameň, aby jej rozbil lebku a ukončil toto trápenie, nepríjemnú situáciu. Zrazu počuje hlas. Žena, kde sú tvoji žalobcovia? Zdvihne hlavu a nevidí nikoho. Nikto z nich ťa neodsúdil? Zdá sa, že nie. A Ježiš povie tie najsladšie slová, aké môže povedať. Ani ja ťa neodsudzujem. Kedykoľvek je pred voľbami, opakuje sa stará pesnička. Vystúpia politici a povedia, viete, kvôli čomu sú problémy v krajine? Problémy sú preto, lebo mnohí zločinci, podvodníci a darebáci neboli spravodlivo potrestaní. A síce preto, že súdnictvo, polícia, justícia, vyšetrovatelia nefungujú tak, ako by mali, sudcovia sú skorumpovaní a tak ďalej a tak ďalej. Riešenie je jednoduché. Hlasujte za nás, my už sa postaráme o to, aby grázli sa dostali za mreže. A neuveriteľné je, že ľudia stále na to počujú. Prečo? Pretože je niečo v nás, ktoré hovorí, s grázlami treba tvrdo. Ak sa pôjde na hriech tvrdo, tak sa vykorení. Prosím vás, nechám bokom politický aspekt toho, že ak v štáte nie je poriadok, tak spoločnosť sa rúca, to teraz nevyriešime. Presuňme sa do nášho kresťanského zborového prostredia. Žena, nikto ťa neodsúdil? Kto je ten, kto odsudzuje? Rímanom 8. kapitola, verš 33. 34. Kto odsudzuje? Veľmi často počúvam, že Pán Boh toto odsudzuje. Ján 8.15 Ježiš hovorí, ja nesúdim nikoho.
Ježiš neodsúdil. Rimanom 8.34 hovorí, že Boh ospravedlňuje. Boh má živnosť na niečo iné. Nie na odsudzovanie. Kde ľudia na to prišli, že Bohu pripisujú odsudzovanie? Odkiaľ vieme, že čím tvrdší budeme, tým lepšie úspechy to bude prinášať. Máte pocit, že ak niekto má vnútorný problém, ak niekto sa správa, ako sa správa, pretože nevie čo sám so sebou, pretože má pocit, že nezvláda svoj život, pretože má pocit, že sa mu veci vymkli z rúk a spod kontroly, máte pocit, že to, čo ten človek potrebuje, je viacej pritlačiť? Čo dosiahneme tým, že budeme človeka odsudzovať? Ešte väčší odpor? Že sa ešte viacej uzavrie, zakriví sám do seba. Dá sa vyriešiť problém, ktorý budete skrývať a potláčať sami v sebe. Je možné taký problém vyriešiť? Problém sa dá vyriešiť len vtedy, keď s ním sa vyjde von. Ja ťa neodsudzujem. Viete, čo to je? Zázrak Božej milosti. A dovolte, aby som povedal, je to ešte snáď väčší zázrak, ako keď Ježiš premenil vodu na víno. V 2. kapitole uzdravil syna kráľovského úradníka, v 4. kapitole či nasýtil 5 000-15 000 zástup z 5 chlebíkov a 2 rybičiek. Zázrak Božej milosti. Ježiš hovorí, vy si myslíte, že hájite Mojžiša? Ak by ste hájili Mojžiša, potom by ste aplikovali rovnaký princíp na ženu, aj na muža, aj na seba. A ak zákony platia len pre niekoho, tak prestupujete aj ducha, aj literu zákona. Dnes ráno sme končili tým, ako farizeovia pohrdlivo hovoria Amha Arec, po hebrejsky. Zlorečený ľud zeme, spodina. Zlorečení sú. Prečo? Neznajú zákona. No už ste počuli, farizovia takú ohradu postavili okolo zákona, toľko príkazov navymýšľali, že už obyčajný normálny človek ich ani všetky nemohol poznať, že už potreboval ich, aby im povedali, čo má robiť a čo robiť nemá. Pretože ich poznať nemohol, no tak ich nevyhnutne musel prestupovať, porušovať a preto boli zlorečení. Oni hovoria, spodina, nepozná zákon, prestupuje ho. A Nikodem povie, excuse me, prepáčte, a neporušujeme my zákon? Náš vlastný? A Ján s nádhernou sebe vlastnou iróniou a úsmevom na perách ukáže, však tí sú na takej istej úrovni. Všimnite si, Ježiš zákon nezľahčí, Ježiš zákon vyvýši, ale zároveň dokáže na dôležitosť súcitu a odpustenia. Ježiš neberie hriech na ľahkú váhu. Zákon je dôležitý. Rimanom 3.20 skrze zákon poznanie hriechu. Ale pre Ježiša zákon a milosť nejdú proti sebe. Pre Ježiša zákon a milosť sa vzájomne doplňujú. Je zaujímavé, že Ježiš tejto žene nehovorí to, čo povedal hriešnici u Lukáša v 7. kapitole na hostine u Šimona Malomocného. Odpustené sú ti tvoje hriechy. Ježiš odmieta nad ňou vynášať súd. Ježiš ju neodsudzuje. Ježiš povie, ja ťa neodsudzujem. Inými slovami, ja ťa prijímam. A žena poprvýkrát snad v živote vidí, že niekto ju prijíma nie na základe jej výkonu, nie na základe toho, aká je, ako sa jej darí, ale proste preto, že je. Že je tu niekto, kto si ju váži. Pretože všetci tí predtým, všetci muži predtým si ju nevážili. A potom povie ďalšie dôležité slova, pretože dovoľte, aby som povedal, viete, aký som rád, že Ježiš nepovedal, ja ťa neodsudzujem, bodka. Ale rovnako rád som, že Ježiš nepovedal, choď, nehreš viac a ja ťa nebudem odsudzovať. Ak by Ježiš povedal, choď, nehreš viac, ani ja ťa potom nebudem odsudzovať, vy a ja nemáme šancu.
A keď sa žena zodvihne hlavu a vidí, že žiadny kameň odnikadiaľ nepriletel, a naopak je to niekto, kto si ju váži, kto ju rešpektuje, pre koho má svoju hodnotu a ktorý sa k nej zachová úplne inak, ako by si zaslúžila a predstavovala, ona to vie. Potom počuje slova You can be a good girl. Teraz môžeš ísť a byť slušné dievča. Ty predsa máš naviac. Ty môžeš žiť aj iným životom. Predsa teba samú toto nemôže uspokojovať. A Ježiš dovolí, aby jej ďalší život vyniesol súd nad ňou a nad jej životom. Ján 12, 47, 48. Ježiš nesúdi nikoho. V dôsledku stretnutia s Ježišom ukáže sa, či to pre ňu niečo znamenalo, či sa jej život zmenil. A ak sa zmenil k lepšiemu, nie je dôvodu, aby bola súdená. Pretože Bohu ide o čo? O zmenu človeka. Odsúdenie človeka nezmení. Len zatvrdí. Pán Boh chce zmenu. Jediný spôsob pod slnkom, ako dosiahnuť zmenu, je prijať toho druhého takého, aký je. Čím viacej ho budete tlačiť k múru, čím viacej ho postavíte do kúta, odkiaľ nemá kam utiecť, tým menšia šanca, že sa niečo zmení. Kedy my ľudia sa to naučíme? OK? Aké poučenie z toho je do nášho života? Ako som už povedal, Ján 3.17, Ján 8.15 hovorí, že Ježiš nesúdi. Ježiš neprišiel na to, aby súdil. Ježiš vyvýši zákon. Ježiš nepovie, nič sa nestalo. Nič som nevidel. Nie. Ježiš akurát ukáže, že je dôležité aplikovať zákon spravodlivo. To, proti čomu Ježiš tu protestuje, je, že farizei aplikujú zákon na ženu, ale nie na seba. Poznáte ľudí, ktorí chodia do zhromaždenia s hrablami? S vidlami? Už aj na tomto biblickom týždni som to počul. Škoda, že tamten tu nie je. Ten by to potreboval počuť. Čokoľvek sa v kostole povie, spadne skazateľne, ľudia hneď hrablami a vidlami zoberú, toto prihrnú tomu, tamto hodia tomu a tak, až sa skončí kázanie, idú domov spokojní, pretože popracovali a každému niečo pridelili. No, dobre to povedal ten pán kazateľ, dobre to povedal, to bolo presne na ňo. Dúfam, že počúval, že som ho nedriemal. To je to, proti čomu Ježiš protestuje. Ako to, že vy aplikujete to na ňu a neaplikujete na seba? Tým, že aplikujete na ňu a nie na seba, tým priamo vy porušujete literu zákona. Predsa zákon hovorí, že dvaja budú ukamenovaní. Nie jedna. Zákon a milosť spolu nesúperia. Zákon a milosť v Božom chápaní sa doplňajú. Nikto nebude spasený zachovávaním zákona. A nikto nebude spasený z milosti, ak predtým nebol obvinený zákonom. Žalm 130, verš 4 hovorí: odpustenie je u teba, Bože, aby sa ťa báli. Čo to znamená, aby sa ťa báli? Aby sa triasli? Aby ťa brali vážne. Dôvod, prečo ľudia majú problém s týmto príbehom, že sa nenachádza v toľkých biblických rukopisoch, je, že ľudia si hovoria, ak sa toto začne ľuďom hovoriť, tak ľudia začnú brať hriech na ľahkú váhu. Samozrejme, založené je to na predpoklade, že hriešiť znamená užívať si. Že to, čo je na hriechu zlé, je to, čo hriech robí s Pánom Bohom a nie to, čo hriech robí so mnou. Takže, aby bolo jasné, hriech je zlý preto, že vo mne niečo láme. Hriech mení mňa. Hriech mňa vnútorne deptá. Len keby sme boli schopní prijať Božie prijatie. Len keby sme boli schopní počuť, že Pán Boh nám hovorí, ja ťa neodsudzujem, ja ťa prijímam. Len tí, ktorí počuli, ja ťa neodsudzujem, sú schopní počuť,
choď a nehreš viac. Len tí, ktorí počuli ja ťa neodsudzujem, sú schopní počuť choď a nehreš viac. Ak ste neprežili ja ťa prijímam takého, aký si, choď a nehreš viac, pre vás nič neznamená, prípadne pre vás bude tyraniou. Neunesiteľným bremenom. OK. Čo ide skôr? Vyznanie alebo odpustenie? Čo ide skôr? Najprv je treba vyznať a potom je vám odpustené, alebo je vám najprv odpustené a potom vyznávať. No včúl. Ja som sa nepýtal na pokánie, ja som sa pýtal na vyznanie. Koľko hriechov táto žena vyznala? Čo išlo najprv? Odpustenie. Kedy otec odpustil marnotratnému synovi? Keď odchádzal z domu a dával mu do vrecka peniaze naviac, než to, čo mu patrilo. Odpustenie nie je Božia odmena za naše vyznanie. Božie odpustenie nie je Božia reakcia za naše slzy, naše vyznávanie. Koľko táto žena vyznala? Nič. Ježiš hovorí, ja ťa prijímam. Prijatie, odpustenie je základom vyznania. Rímanom 2.4. Je to dobrota Božia, ktorá ťa vedie k pokániu. Je to uvedomenie si toho, že Boh ti už odpustil. Že ťa to vedie k vyznaniu. Čo Ježiš nás učí týmto príbehom? Každému z nás Pán Boh už odpustil. Keď Kristus zomrel na kríži, zomrel a zaplatil za hriechy minulé, prítomné i budúce. Raz som prišiel do jedného zboru a zavolal si ma starší zboru na bok a hovorí, Braduda, poď sem volať, čo ti musím povedať. Vieš, bol tu jeden študent zo semináru a kázal takúto vec. Keď nám Pán Boh odpustil, tak nám odpustil všetky hriechy. Minulé, prítomné, aj budúce. No čo ty na to hovoríš? Pravda to nemôže byť tak. Ja si hovorím, to som už niekde počul. Odkiaľ to asi ten študent mal? Hovorím, takže ty, brat, tomu neveríš. No isté, že nie, tak to predsa nemôže byť. Aha. Dobre, takže veríš tomu, že Pán Boh odpustil naše hriechy minulé? Samozrejme. Aha, takže vidím, v čom je problém. Ty ešte čakáš, že za tie hriechy budúce Kristus ešte zomrie, že áno? No vlastne, keď Kristus zomrel na kríži, odpustil naše hriechy minulé, prítomné i budúce. Božie prijatie je základom nášho spasenia. Jedine na základe prijatia nepodmienenej Božej milosti. Spomínate si, včera som vám hovoril, Boh nikdy nehovorí, urob ešte toto a potom ťa bude mať rád. Jedine na základe prijatia Božej nepodmienenej milosti sme schopní vyznávať, sme schopní ísť a nehrešiť, inými slovami, mať nový vzťah k Pánu Bohu. Nie vzťah zbúry a odboja, ale vzťah dôvery a spoľahnutia sa. No a to naučenie, ktoré som už povedal, Ježiš v tomto príbehu protestuje proti neserióznemu vynášaniu súdu. Keď súdime seba, vynášame súd, keď súdime iných, vynášame súd sami nad sebou. A keď odmietame vinie súd sami nad sebou, podkopávame tým spravodlivosť vo vzťahu k iným. Väčšina z nás uznáva, že zákon je dobrý, že pravidlá musia byť, že zákon by sa mal dodržiavať, keď sa to nesťahuje na nás. Už by ľudia konečne mali pochopiť pravidlá? Áno. Ale pochopte, ja som výnimka. Moja situácia je výnimočná. Pre iných samozrejme. Nie pre mňa. Nič tak nedemoralizuje cirkev, ako to, keď sa meria rôznym metrom.
Niekomu to prejde a niekto to schytá aj s úrokom. To je to, proti čomu tu Ježiš protestuje. Zákon? Samozrejme, Mojžiš prikázal takéto kamenovať. Všimli ste si, že ani nedajú ani podstatné meno. Mojžiš prikázal takéto 3 bodky kamenovať. Samozrejme, na ňu to platí. Na nás nie. Už pochopte, že ja som výnimka. Nič tak nedemoralizuje cirkev, ako to, keď sa meria rôznym metrom. Ježiš neberie zákon na ľahkú váhu. Odpustenie je zadarmo, ale nie je lacné. Ježiš jej hovorí, ja ťa neodsudzujem, ja ťa príjmam, ale za jej hriech Ježiš zaplatí svojim životom. Ježiš vyvýšil ideál a dokázal láskavo, nežne a pastoračne sa priblížiť k človeku. A to je to, čo potrebujeme vy a ja. Učiť sa od Ježiša, príjmať ľudí takých, akí sú. Bez toho, že by sme hriech a zákon zľahčovali a bez toho, že by sme niekoho tvrdo odsudzovali. Cirkev je miesto, kde môžeme vytvoriť prostredie, že ľudia sa budú, alebo kde ľudia sa budú cítiť prijatí, takí, akí sú. Kde nemusia hrať divadlo, niečo predstierať, nosiť masku. Kde vedia, ak povedia, ja mám s týmto problémy, ja s tamtým zápasím, ľudia sa nebudú dívať cez prsty a povedia, jak je toto možné? Ale budú počuť, ja ťa neodsudzujem. Ja ťa príjmam a urobím všetko preto, aby som ti pomohol, aby si žil novým a lepším životom. Ak ľudia toto nenájdu v cirkvi Kristovej, povedzte mi, kde už na svete to môžu nájsť? Alebo máte pocit, že niekto vymení to peklo tam vonku, kde vás hodnotia podľa výkonu a čakajú ako jastraby na každú vašu chybu? Za rovnaké peklo v cirkvi. Ja pochybujem. Základom nového života je Božie odpustenie. Pokánie je dôsledok toho, že vidím, aký Pán Boh je, ako sa ku mne zachoval. Keď vidím, že hriech znamená napľuť do tváre môjho najlepšieho priateľa. Plnia sa slová Rimanom 6.14. Nie ste pod zákonom, ale pod milosťou. Proti kameňu sa ľahko hreší. Ale ak vidíte, že hriech znamená zraňovať srdce vášho najlepšieho priateľa, tak si poviete, ja už nechcem hrešiť. Ja už chcem byť iný. A Pán Boh hovorí, ja ti v tom pomôžem. Ja ti dám silu. A ja by som nechcel byť v spoločnosti tých farizeov, ktorí stoja s nachystanými kameňami, ale v spoločnosti milosrdného Samaritána, ktorý je s obväzom pripravený ľuďom pomôcť. Máte pocit, že tento príbeh, s ktorým ľudia vždy v dejinách mali problémy, má čo povedať nám do nášho života? Postaňme k modlitbe. Drahý náš Pane, ako ťažko je nám sklbiť spravodlivosť s milosťou. Ako ľahko spadáme do jedného či druhého extrému, sme neláskaví v našom odsudzovaní, nemilosrdní vo vzťahu tým, ktorí padajú a bezbrehí a taký bez akejkoľvek sily, aby sme pomohli tým, ktorí na hriechu nevidia nič zlého. Chceme prijať dnes tvoje prijatie. Chceme počuť, že ani ty nás neodsudzuješ a nech svet a ľudia, dokonca aj tí veriaci, aj tí, ktorí to s nami dobre myslia, nech hovoria si čokoľvek, že tvoje slová nám dnes znejú ako rajská hudba z neba. Ja ťa neodsudzujem, ja ťa prijímam. A Pane, chceme počuť dnes i to tvoje choď a nehreš viac. Ďakujeme, že v tebe je sila k tomu, aby sme zvíťazili nad hriechom. Aby sme mali nový postoj k sebe, k tebe i k ľuďom okolo nás. A že v tvojej moci
môžeme všetko zvládnuť, pretože tebe nie je nič nemožné. A za to ti ďakujeme. Amen.